Dobrý deň, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči, pani prezidentka a pán Nodovsok, pán dispozícii. Dovečera by sme už asi mali poznať mena. Vy ste hovorili, že jedno teda nie je známe. Keby ste mali aspoň bez toho, aby ste menovali, vysvetliť, prečo je tá problém obsadený to, ktoré hodnú. Dnes alebo zajtra budú známe, alebo verejnosti známe mená členov budúcej vlády. Samozrejme, hlavne je náročné a nie je jednoduché zostaviť takýto kabinet. Som veľmi rada, že sme sa na to pripravovali aj spolu s pánom Oderom už od januára, pretože tie kritériá sme mali vysoké a nároky sme mali prirodzene vysoké. Včera prebehli politické rokovania. Snažíme sa ten kabinet zostaviť tak, aby to boli ľudia, ktorí, ako som už povedala, boli predovšetkým odborníci, aby to neboli ľudia, ktorí budú angažovaní v politike, najmä v súvislosti s najbližšími parlamentnými voľbami. No a samozrejme, aby tá vláda získala čo najširší rešpekt politických strán, najmä takých, ktorí k tej vláde aj zostávaniu nepristupujú a priori s predsudkami. Takže toto sú všetko kritériá, ktoré ten proces robia náročným a tým pádom vlastne zajtra, najneskôr zajtra. Má táto vláda šancu získať dôveru v parlamente? To uvidíme, samozrejme. Ja som to práve vysvetľovala teraz, že vnímam rozdiel medzi rešpektom, ktorý som včera od lídrov politických strán v podstate vnímala, ako keby neboli nejaké zásadné námietky, boli nejaké rozhovory a diskusie o niektorých menách. To je jedna vec, ale pokiaľ ide o programové vyhlásenie a vyjadrenie dôvery, to je niečo, čo bude riešiť už budúci pán premiér, takže odovzdám v tejto časti slovo jemu, ak dovolíte. Ale ak by ste mohla ešte otázku, jeden rezort nebude obsadený, vieme aj ktorý, prečo? Prečo, a možno aj včera hovorili teda, že neobsadené ostalo iba školstvo, teda vyzerá to tak, ako keby za tých 24 hodín ten človek zmizol. Či boli nejaké výhrady, alebo ten človek sa stiahol? Ani nesedí táto informácia, musím povedať, takže rezort školstva bude obsadený. To, čo je otvorené, je iný rezort. A tie dôvody sú tie, ktoré som práve povedala. Je to naozaj vážna a zodpovedná úloha. Snažíme sa vybrať čo najlepšie. Najlepšie v zmysle tých kritérií a vrátanie rešpektu politických strán. To programové vyhlásenie a dôvera v parlamente uvidíme. Je to na politikoch, ale predovšetkým je to už o konkrétnom programovom vyhlásení a práci pána premiéra. Je veľmi pravdepodobné, že vám teda poslanci nevyslovia vašej vláde dôveru, aký prístup k nim zvolíte? Vždy konštruktívny, my sme vláda odborníkov, takže my sa nemusíme hrať na nejakých politikov, nemusíme hrať politické hry, takže ja sa určite stretnem s relevantnými politickými stranami a budeme hľadať prieniky pri programovom vyhlásení a potom to už nechám vlastne na nich. Ako sa povedať laickej verejnosti, čo plánujete vy presadiť? Možno najviac asi ľudí aktuálne trápi zdražovanie. Či plánujete v tejto oblasti niečo robiť? Aké najbližšie plány na tých 5 mesiacov? No, toto všetko vám potom povieme v pondelok alebo na ďalších tlačovkách. A samozrejme, to je jedna z tých priorít, ako som spomínal aj predtým, aby sme sa sústredili aj na zraniteľné skupiny na Slovensku, ktoré sú, aby sme boli k ním viac empatickí, aby sme hľadali možnosti, ale nie len v súvislosti s cenami, ale vôbec, aby sa im lepšie darilo v živote. Kolegovia, kolegyne, ďakujeme. Ešte máme ďalší program. Asi ste pripravení na tie útoky, ktoré sa určite ich proste budú na vás zmierené. Už pán Fico možno naznačil tú líniu, že ste Sorošová agenda podobne. Nemáte s politikou skúsenosti? Ste na to pripravení? Tak nie som nováčik, 20 rokov už chodím okolo politiky a samozrejme na tie teraz zverejnené útoky môžem iba povedať toľko, že ďakujem pánovi Ficovi, že ma jeho vláda nominovala na funkciu viceguvernéra NBS. Pani prezidentka, ste sa rozhodli, že ďakujeme, prosím, výzvy pre premiéra, aké ste odkazovali? Čo by mali byť priority? Aké priority, možno tri až to? Ja to poviem predovšetkým v tom, čo považujem za najdôležitejšie pre Slovensko, a to je potreba upokojiť situáciu. Preto aj ten výber bol apolitický, aby v súvislosti s tou politickou súťažou vláda nebola zdrojom politického boja alebo súboja. To znamená vecná, odborná politika, ktorá upokojí situáciu na Slovensku a dovedie Slovensko k predčasným parlamentným voľbám. A samozrejme tie obsahové priority, niektoré z nich už naznačil budúci pán premiér. Vieme, v akej situácii sa nachádzame. Zároveň chcem dopredu povedať, aby sme korigovali alebo manažovali očakávania verejnosti. Táto vláda už nebude mať možnosť presadzovať nejaké zásadné zmeny, pretože parlamentné schôdze už nebudú a predkladať návrhy zákonov do parlamentu už nebude možné. Možno vo výnimočnom prípade v skrátenom legislatívnom konaní, kde sú vážne kritériá, ktoré by vláda musela naplniť. Takže urobí v rámci tých možností a limitov, ktoré zostávajú na tie nasledujúcich zhruba 6 mesiacov, všetko, čo bude možné, ale verím hlavne, že prinesie alebo zvýši politickú kultúru,
kultúru komunikácie a upokojí a stabilizujú situáciu pred voľbami. Chcete to za prvých 30 dní? A to rozhodnete za tých prvých 30 dní, čo bude? Ale mohli by ste ešte na... Nie, ja idem spolu s pani.